Ahojte priatelia, moje meno je Jana Beňačková a pracujem pre Reality. Dnes by som vám rada predstavila luxusnú vilu, ktorá sa nachádza v obci Madunice, len 10 km od mesta Piešťany a 20 km od okresného mesta Trnava. Poďme sa na túto krásnu nehnuteľnosť spolu pozrieť. Nehnuteľnosť je veľmi kvalitne postavená, zateplená a skolaudovaná. Vila je celá podpivničená, podkrovie je taktiež využiteľné na sklad, ale môže byť i obytné. Nehnuteľnosť sa predáva čiastočne zariadená a je voľná i hneď. Prízemie pozostáva z obývačky, kuchyne a zimnej záhrady, ďalšej izby s kúpeľňou, špajze a garáže. Kúrenie je podlahové, ale v dome sa nachádzajú i radiátory. Zabezpečuje ho plynový kotol. Zvody vody do skrúží sú zapustené v záhrade, čo zabezpečuje úsporu nákladov. Poschodie s 2 balkónmi, 3 izbami, chodbou a 2 kúpeľňami umocňuje krásu rodinnej vily. Zábradlia a balkóny sú vyhotovené umeleckým kováčom. Určite potešia i dubové podlahy. V teréne nájdete miestnosť, ktorá môže byť využiteľná na saunu a taktiež miestnosť využiteľnú na fitness centrum. Topkou je veľká záhrada s tujami, garáž na diaľkové ovládanie, centrálny vysávač či herná miestnosť so stolovým futbalom. Priatelia, ak by sme si mali zhrnúť výhody tohto domu, tak určite je to obrovský pozemok o rozlohe 1200 m2, ktorý sa dá rozdeliť na 2, všetky inžinierske siete, dom má 5 izieb a 2 balkóny, má upravenú záhradu a je tu možnosť okamžitého nasťahovania. Bonusom sú nízke náklady do 100 eur. Vila sa nachádza vo vychytenej obci Madunice v blízkosti mesta Piešťany, kde nájdete všetku infraštruktúru, školu, škôlku, reštauráciu, pohostinstvo, zmrzlináreň, dobré dopravné spojenia, ale i možnosti práce. Tak čo poviete priatelia na bývanie v bezpečnej lokalite so super susedmi ako na zámku? Keď vás ponuka zaujala, budem sa na vás tešiť na osobnej obhliadke. Majte pekný deň, ahojte.